know that I'll make it out alive if I quit calling you my lover. Move on. You watch me bleeding till I can't breathe, shaking, falling onto my knees. And now that I'm without your kisses, I'll be needing stitches, tripping over myself, aching, begging you to come help. And now that I'm without your kisses. Ja by som sa veľmi pekne chcela poďakovať Združeniu Nová generácia za náš detský domov a hlavne za naše detičky, za to, že doniesli a podporili vlastne naše deti hračkami, oblečením a taktiež sa im trošku povenovali, čiže mali zase deti trošku lepší zážitok z dňa, lepšie im zbehol aj nejakou tou hrou s mladými ľuďmi. Sme radi, že ešte na Slovensku sú mladí ľudia, ktorí sa snažia podporovať a ktorí sa snažia pomáhať nielen deťom, ale vôbec ľuďom na Slovensku, ktorí sú odkazaní na nejakú tú pomoc alebo ktorí sú nejakých sociálne slabších vrstiev. Takže ešte raz ďakujeme. Nová generácia je združenie mladých ľudí, ktorým nie je ľahostajný osud Slovenska a ľudí, ktorí v ňom žijú. Cieľom tohto projektu bolo pomôcť a vyčariť úsmev na tvárach tým, ktorí to najviac potrebujú, a aj vďaka vám sa nám tento cieľ podarilo naplniť. Spojili ste sa s nami pre dobrú vec a pomohli tým, ktorí žijú okolo nás. Ľuďom z rôznych kútov Slovenska, mojim kamarátom, známym, kolegom z klubu, novej generácie či práci, jednoducho všetkým vám, ktorí sa do tohto projektu zapojili, v mene celej generácie, v mene okresného klubu Snina a hlavne v mene mojom, ďakujem.